Tak ještě jednou, teď jsme tady, pro koho budeme věštit. Dobrý večer, vítám vás. Poslanec Národnej republiky. Chcete mít peníze? Asi by sme sa tu všetci len hádali, intrigovali, nosali billboardy. Tady přistuj při mně. A tohle to nikdy nebylo ve vysílání. Na žiadnom ministrovi a na žiadnom koncesionárskom poplatkovi. Banky tlačej. Demonstrácie, urážanie, hanenie. To chcete tohleto propásnout? Je to otázka pre ústavných právnikov. Tak halo, slyšíme se? Prepáčte, a mám naozaj problém tú emóciu ovládať, pretože je to armáda Slovenskej republiky. To chcete tohleto propásnout? Tak by som nikdy nemenil. Hlavne, čo je najdôležitejšie, že ľudí nezaťažujeme konšpiráciou, depresiách len po zlom roku. A tohleto nikdy nebylo ve vysílání. Parlament je to najsvätejšie miesto. Pane Bože, tady přistuj při mně. Open Gangnam Style. Ja si tú hodnosť zaslúžim. Vůbec bych sem nechtěla tohleto. Vymýšľať si diagnózy. Vy jste krásná duše. Viete čo? Urobím to tak, že Už jste mě několikrát viděli. nemám z toho žiadnu výhodu. Dobře. Že mám modrú knižku. Ano. Ja si tú hodnosť zaslúžim. A jedeme dál. Zodpovednosť politikov je prehltávať. Nebojte se otevřít svoje city. Ja si to užívam. Pozrite, ako sa to vybujnelo. Chcete, abyste byl slyšet nebo milován. Halo? Vieme byť garancia toho, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom. Vyčtu vám vaši budoucnost. Můžeme se na to podívat. Ako som povedal, ak niekto permanentne pred vami klame, Já vám žehnám ještě jednou. Vy jste krásná duše. že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Halo, slyšíme se. Sú to také veci, že sa vám postaví na tlačovke. Vůbec by jsem nechtěla tohleto. Starý s tím, žít takhle a dusit se. Každý sme si tým prešli a ešte nie som taký starý, aby sa mi to nestalo občas. Niekedy nástroj svetí prostriedky. Já se ptám. Ale ja to prehltávam, ja si tú hodnosť zaslúžim. Poslanec Národnej republiky môže všetko. Ja som si doma v Ešuse neohrieval z tej večere ani polievku. Ja si tú hodnosť zaslúžim. Ako čítate tlačenú knihu? Dobře. Tým politickým nástrojom opozície je len urážka, hysterie, Přijde ta doba. útočenie do osobných stavov. I chlapi mají svoje dny. Halo, slyšíme se. Poslanci Národnej republiky. Banky tlačej. Voláte o pomoc, protože tohleto číslo na vás čeká. A 700 eur, ešte 500 ide štátu, 500 vám ide v čistého, ako som minule ukazoval. pane Bože, tady přistuj při mně a jedeme dál, Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. protože je teprve krásná noc. Ale dovolte mi, aby som vám v prvom rade všetkým poďakoval za to, že ste si našli čas a priestor. Já budu opět na telefonu a budu čekat i teď, i pozejtří a neustále.